Ahojte, milé ženy. Vítam vás na tomto živom vysielaní o hypotyreóze a Hashimotovej chorobe. Stále sa mi v čete a v komentároch opakujú niektoré otázky a vlastne na tomto živom vysielaní by som vám ich chcela zodpovedať. Prejdeme si týchto 7 tém. Čo je to hypotyreóza a Hashimotová choroba, to si povieme stručne na začiatku, aby aj tí, ktorí nevedia, aby sme boli proste na jednej štartovacej čiare. Viem, že mnohé to viete. Druhý bod bude, povieme si, že prečo nestačí liečba hypotyreózy. Ďalší bod bude, prečo treba riešiť nielen hypotyreózu, ale aj Hashimotovú chorobu. Po štvrté, prejdeme si to, ako vám s tým vie pomôcť online program Štítna žľaza. V piatom bode zodpoviem 3 najčastejšie otázky. Na niektoré som vám zodpovedala do chatu, do komentárov, do hlasoviek, cez hlasové správy, ale tie, ktoré sa mi najčastejšie opakovali, tak tie budem adresovať v tomto živom vysielaní. V 6. bode zodpoviem to, na čo som sa vás pýtala na storkách, že čo si myslíte, že o koľko percent sa dajú znížiť protilátky za 18 dní. To bol taký jeden môj experiment, takže to budem adresovať. No a nakoniec vám ešte pripomeniem, že teraz máte jedinečnú šancu prihlásiť sa za veľmi výhodných podmienok do online programu Štítna žľaza. Takže poďme pekne od začiatku. Takže Hashimoto versus hypotyreóza, alebo naopak hypotyreóza versus Hashimoto. Respektíve začnem takto, že hypotyreóza je znížená funkcia štítnej žľazy. To znamená, že hladiny hormónov štítnej žľazy sú znížené, FT4 alebo FT3 alebo obidvoje. A vtedy, keď sú tieto hladiny hormónov štítnej žľazy znížené, FT4 zásobný hormón alebo FT3 aktívny hormón, tak vtedy TSH hormón je zvýšený. Na krvi sa to môže objaviť buď znížené FT3, FT4 pod normu, alebo potom zvýšené TSH nad optimum alebo nad normu. Čiže to je hypotyreóza. Hypotyreóza môže mať viacero príčin, ale najčastejšia príčina v našich západných krajinách, najčastejšia príčina tejto hypotyreózy je Hashimotová choroba. Hashimotová choroba je autoimunitné ochorenie, pri ktorom sa deje to, že naše telo ako keby útočí na naše tkanivo štítnej žľazy, imunita sa ako keby zbláznila, útočí na to tkanivo štítnej žľazy a objem štítnej žľazy sa zmenšuje. Hashimoto väčšinou predchádza hypotyreóze. Zdravá žena má objem štítnej žľazy približne 16 až 18 ml a až keď ten objem tej štítnej žľazy klesne na nejaké menšie množstvo, až vtedy sa objaví tá hypotyreóza. Ja napríklad, keď bola diagnostikovaná Hashimotová choroba, to bolo v roku 2012, tak ja som vtedy mala objem štítnej žľazy 14 ml. Hej, zdravá žena má 16 až 18, čiže nebolo to až tak znížené a moje hladiny hormónov boli vtedy OK. Ja som vtedy nevedela, že čo je to optimum, nie je optimum, takže to som vtedy neriešila. Neboli úplne v optime, keď som si pozerala tie správy lekárske spätne, ale boli dosť dobré, že v norme. Hej. No a Hashimoto väčšinou, ako som povedala, prebieha niekoľko rokov, až sa objem štítnej žľazy zmenší, u každého je to individuálne. No a keď je tá štítna žľaza zmenšená už povedzme moc, tak vtedy už nevyrobí dostatok hormónov, no a vtedy väčšinou sa na to príde, lebo ženy majú, alebo aj muži, ťažkosti, tak lekár otestuje TSH, prípadne hormóny štítnej žľazy FT3, FT4, no a potom sa nasadia lieky, ak tie hormóny sú mimo referenčných rámcov. Takto to prebieha u nás na Slovensku, takže toto je rozdiel medzi hypotyreózou a Hashimotovou chorobou. Vidím, že ste sa tu už niektoré pripojili, tak vás pozdravujem. Ja toto vysielanie, ak sa mi to podarí, uložím do môjho profilu a všetkým, ktoré ste mi napísali live na to predošlé reelsko, tak vám potom pošlem aj odkaz na záznam. Dobre, druhé, čo som chcela prebrať na tomto živom vysielaní, povedať vám, že prečo liečba nestačí. No, liečba na Slovensku obsahuje iba hormón T4. T4 je zásobný hormón, čiže ak užívate lieky ako Euthyrox, L-tyroxín, tyrosín, v Čechách myslím, že sa to volá Syntroxine, tak to je len T4, zásobný hormón štítnej žľazy. Zdravá štítna žľaza tvorí hormón T4 aj T3 čiastočne a väčšina toho T4 sa konvertuje na aktívny hormón T3 v pečeni a v čreve, potom ešte prípadne v nejakých periférnych orgánoch. A je na to dôležité, aby sme mali dobrú funkciu nadobličiek, čiže optimálne hladiny kortizolu. Čiže liečba nestačí preto, lebo v tej liečbe je iba hormón T4 a jednak tam nie je T3 a jednak liečba samotná neadresuje ten kortizol
ani zdravie pečenie a ani zdravie čreva. A tým, že keď máte už zmenšenú štítnu žľazu, tak ten hormón T3, ktorý by vytvorila, síce je to len menšie množstvo, ktoré by vytvorila samotná štítna žľaza, tak ten bude chýbať. Čiže o to viac sa treba starať o svoj kortizol na obličky, pečeň a zdravie čreva, aby tam proste neboli žiadne zápaly, hej, autoimunita. Ďalší dôvod, prečo nestačí liečba, je to, že liečba nezastaví Hashimota alebo to autoimunitné ochorenie a keď vám nasadia liečbu a neporiešite to autoimunitné ochorenie, tak objem štítnej žľazy bude naďalej klesať až raz za x rokov, ja neviem, závisí, že aká je intenzita tej autoimunity, bude proste nula. A poviete si však, OK, mám liečbu, ale to není úplne tak, lebo naša štítna žľaza okrem hormónu T4, trošky T3, tvorí ešte hormóny T2, T1 a T0. Ono sa ešte úplne nevyskúmalo, že na čo slúžia tieto hormóny, ale naša príroda nie je hlúpa a ona by proste nevytvorila alebo nezabezpečila by to, aby naše telo alebo štítna žľaza tvorili aj tieto ďalšie hormóny, kebyže nie sú potrebné. Hej? Čiže to je ďalší dôvod. A ďalší dôvod, prečo liečba nestačí, to už som vlastne načrtla, že liečba v podstate nezastaví tú autoimunitu. Tretiu tému, ktorú vám chcem načrtnúť v tomto live streame, chcem vám povedať, že prečo okrem tej hypotyreózy, to znamená, že chcete si zabezpečiť, aby ste mali T4, T3, TSH, bez ohľadu na to, či liečbu máte alebo nemáte, aby ste to mali nielen v norme, ale v optime, ale okrem liečby hypotyreózy treba riešiť aj tú autoimunitu. A teraz vám poviem, že prečo. Ako som už povedala, autoimunitu, ak ju máte, to znamená, že ak máte protilátky anti-TPO a anti-TG zvýšené, existuje ešte aj seronegatívny Hashimoto, to znamená, že niektoré ženy nemajú tie protilátky zvýšené, ale Hashimota napriek tomu majú a dá sa to zistiť na sone, že každý rok proste klesá objem štítnej žľazy. Tak, ak sa nevyrieši alebo nezastaví autoimunita, alebo hovoríme, že ak nedostaneme Hashimota do remisie, tak objem štítnej žľazy bude naďalej klesať. A tam som povedala, že chceme si zachovať čo najviac tkaniva štítnej žľazy, lebo proste tá štítna žľaza tvorí aj ďalšie hormóny, hej, T2, T1, T0. Ďalší dôvod, prečo chcete riešiť autoimunitu, je to, že ak máte jedno autoimunitné ochorenie, to znamená tú Hashimotovú chorobu, tak môžete dostať ďalšie. Existuje okolo stovky autoimunitných ochorení a niektoré sú naozaj horšie ako Hashimotová choroba. Najčastejšie pri Hashimotovi býva celiakia, býva tam Sjogrenov syndrom, býva tam vitiligo, ale napríklad ten Sjogrenov syndrom to je také, že vysychajú oči, ústa sú suché, proste to, akože to je dosť zlé ochorenie, ale teda tých ochorení je oveľa viacej. Hej, ešte také jedno ochorenie, volá sa to nejak myasthenia gravis a to sa vlastne uzliny ako keby zapalujú na niektorých miestach. Je to strašne bolestivé a úplne to môže akože otvoriť sa tá rana a proste mokvať to. Hej. Akože človek fakt nechce ďalšie autoimunitné ochorenie. No a ďalšia vec, že prečo chcete riešiť autoimunitné ochorenie Hashimoto, to teda tí endokrinológovia neriešia. Hej. Oni proste len čakajú, kým sa objem štítnej žľazy zmenší natoľko, že proste môžu nasadiť liečbu. Oni túto autoimunitnú stránku ochorenia neriešia. Tak, chcete to riešiť preto, že keď máte Hashimota, bez ohľadu na to, že či už je objem štítnej žľazy zmenšený alebo není, to znamená, že bez ohľadu na to, či máte liečbu alebo nemáte liečbu, ak máte Hashimota samého o sebe, zvyšené protilátky alebo teda klesá objem štítnej žľazy, tak je to spojené s ďalšími ťažkosťami. Ja tuto na obrazovke mám takú pomôcku, som si to vypísala aj zo štúdií, že čo všetko, tak to prečítam, lebo nepamätám si to všetko, ale toto prvé je, že celkový pocit nepohody. Čiže ak máte autoimunitné ochorenie Hashimoto, podľa štúdií môžete mať celkový pocit nepohody, proste necítite sa dobre, hej. Potom sú tam problémy s náladou a duševným zdravím, vrátane depresie, úzkosti a obsedantno-kompulzívnej poruchy. Potom môžu tam nastať problémy s plodnosťou, hej. Aj keď ženy majú hladiny hormónov štítnej žľazy v optime, ale majú Hashimota, to znamená zvýšené protilátky, môžu tam byť problémy s otehotnením, uhniezdením plodu a potom aj potraty. Pri Hashimotovi môžu byť zhoršené kognitívne funkcie ako pozornosť, pamäť, učenie. Niektoré ste mi písali, že máte mozgovú hmlu, tak toto môže byť. Hashimoto môže spôsobovať nerovnováhu hladiny cukru v krvi a tiež môže spôsobovať kardiovaskulárne ťažkosti. Čiže toto sú dôvody, prečo okrem hypotyreózy chceme adresovať alebo riešiť aj Hashimotovú chorobu, to autoimunitné ochorenie, ktoré chceme dostať do remisie. Ďalší bod, čo som chcela povedať, je, vy viete, že
ja mám v ponuke pre ženy online program Štítna žľaza a ja som ho vlastne vytvorila tak, že ja som v roku 2017 mi bolo úplne že najhoršie a proste doktori mi nepomohli, ja som pobehala gastro, imunológa, endokrinológa, ešte nejakých lekárov, skončila som u psychológa, psychiatra, kde na mne vyskúšali proste toľko liekov, asi 6 rôznych druhov antidepresív, v podstate mi nič nepomohlo, tak potom vtedy ja som sa nejak na Facebooku dostala do nejakých zahraničných skupín o Hashimotovi a hypotyreóze a tam som vlastne, to bol vlastne nejaký môj začiatok, kde som proste začala patrať, že je za tým niečo viac, že nie, že tá liečba T4 nestačí, lebo v tých skupinách tam mali aj inú liečbu. Čiže ja som potom riešila ako samopláca, čiže bolo to extrémne drahé, liečbu v zahraničí ako samopláca. Tu mám síce doteraz, ale napriek tomu, že mi tú liečbu nastavili a že som si vlastne vďaka tejto liečbe dostala FT3 a FT4 do optima, tak mne to nepomohlo. Akože pomohlo mi to povedzme trochu, čiastočne, ale keď som sa potom po materskej vrátila do práce, tak proste, keď bola vyššia záťaž na mňa, to znamená, že už nielen domácnosť, ale aj práca, tak proste mne sa tie ťažkosti vracali. No a vtedy neviem, akým zázrakom som proste natrafila na ďalšie informácie v zahraničí. A proste začala som na sebe skúšať. Hej, a zistila som, že zmena životného štýlu má extrémny dopad na to, ako sa cítime. No a vlastne toto všetko som spracovala. Ja som vyskúšala aj veci, ktoré nefungovali, hej, a bola ich kopa naozaj. Ale to, čo mi fungovalo, tak to som dala do online programu Štítna žľaza. A programom prešlo už, mám tu napísané v poznámke 360, ale sa mi zdá, že dnes ráno som povedala, že 370 žien už je v programe. Samozrejme, niektoré ešte neabsolvovali, niektoré si kúpili do zásoby a tak ďalej. Ale mám kopu referencií, ak by ste chceli vidieť, tak môžete mi napísať do súkromnej správy referencie a ja vám pošlem odkaz. Mám kopu referencií asi, ja neviem, 30 alebo 40 zverejnených, mám približne 20, lebo proste to trvá čas, aj kým to dám na web stránku. A chcem vám povedať, že čo tie ženy najčastejšie zažívajú. Majú viacej energie, majú viacej vitality, lepší sa im spánok. Keď majú lepší spánok, tak proste lepšie regenerujú a v podstate všetko je lepšie. Aj nálada, aj motivácia a tak ďalej. Tuto som si vypísala najčastejšie veci, ktoré mi ženy reportovali. Takže nižšie TSH, zvýšilo sa im FT4, poklesli im protilátky, schudli, majú lepší spánok, menej únavy, to som vravela, lepšia nálada, vyššia motivácia, zlepšil sa im menštruačný cyklus, zmizli PMS príznaky, 2 sa podarilo tehotenstvo, otehotnieť, čo sa im dovtedy nepodarilo, 1 vyriešila strumu a tiež niektorým vymizli návaly tepla. Takže s týmto všetkým vedia pomôcť stratégie v online programe Štítna žľaza. Teraz idem k bodu 4, ktorý mám, že zodpoviem vám najčastejšie otázky. Takže niektorým som vám nahrávala hlasovky, hej, také, ktoré sa neopakovali, ale tie, ktoré sa opakovali, sú tieto 3, hej. Prvé ste sa pýtali, a to predpokladám, že kvôli tomu, že ja občas postujem, že ako sa stravujem, hej, a väčšinou tam vidíte živočíšnu stravu. Takže prvá otázka od vás, najčastejšia je, že či treba prísnu eliminačnú stravu. No a tuto musím povedať, že závisí, hej. Je to v podstate pokus a omyl. Neexistuje žiadny nejaký test, na základe ktorého by sa dalo zistiť, že čo vám stačí eliminovať v tej strave, teda upraviť si stravu tak, aby bola protizápalová tým, že eliminujete nejaké problematické potraviny, ktoré vám spôsobujú ťažkosti a zápal. Nedá sa to proste vopred povedať. Čiže je to pokus a omyl. Niektorým ženám v mojej komunite naozaj stačilo vysadiť lepok. Samozrejme popri iných stratégiách, hej, ale teraz sa bavíme vyslovene o tej strave. Hej. Strava je len jedna zo stratégií, ktoré pomáhajú tomu, aby ste sa cítili lepšie, aby ste si zlepšili hormóny, aby ste vyriešili autoimunitu, to znamená dostali Hashimota do remisie. Takže strava je len jedna z nich, ale teda niektorým naozaj stačí vysadiť lepok. Najproblematickejšie také potraviny sú, že lepok, mliečne, glyfosát, to je herbicid, hej, proste tie potraviny treba, glyfosát vyslovene spôsobuje leaky gut, zvyšuje črevnú priepustnosť tenkého čreva. Leaky gut je vždy prítomný pri Hashimotovi. Ak vyriešime leaky gut, vyriešime Hashimota. Takže glyfosát môže byť problém, potom soja, kukurica, u niektorých žien to môžu byť aj bielka, môžu byť aj oriešky, semená. Dúfam, že som na nič nezabudla, toto sú také najčastejšie, hej. No a potom existuje úplne, že najprísnejšia forma tej, ešte tam môže byť medzikrok, že nejaký autoimunitný protokol, hej, kde sa potom vysadzuje aj nejaké strukoviny a tak ďalej. A úplne najprísnejšia forma je, že kde sa v podstate vysadzuje na istú dobu rastlinná strava. No a
ja by som, keď sa ma spýtate, že ako mám vedieť, že čo, alebo tak ja by som povedala, že od cieľov, že ak chcete, povedzme, máte nejaký cieľ, že ktorý rýchlo potrebujete dosiahnuť, to znamená, že chcete dosiahnuť remisiu, aby ste mohli otehotnieť, alebo máte naozaj veľké ťažkosti, tak ono vysadiť lepok, čiže ísť napríklad na krv, na protilátky, vysadiť lepok, do 2 mesiace si to skontrolovať, či protilátky klesli, mohlo by to byť zdĺhavé, hej, že takto každú potravinu testujete, tak vtedy možno má zmysel, ak ste do toho, ak sa vám to pozdáva, urobiť tú najprísnejšiu formu tej eliminačnej stravy na nejakú dobu, kým sa dosiahne remisia, kým sa proste zregeneruje telo, zalieči zápal a potom sa do tej stravy postupne pridávajú. Hej. Čiže na toto neexistuje otázka a či treba prísnu eliminačnú stravu, tak preto som povedala, že závisí. Niekomu áno a niekomu nie a veľmi závisí od cieľa, lebo napríklad niektoré ženy nemajú cieľ, že chcú remisiu. Hej. Môj cieľ to je, čiže preto to skúšam. Poviem vám potom v ďalšom bode, že čo sa mi teda podarilo, ale niektoré ženy to nemajú, no tak potom v tom prípade tá eliminačná strava nie je nutná a naozaj niektorým sa to podarí dosiahnuť remisiu pri takej strave, ktorá nie je úplne že prísna. Dobre, teraz ďalšia otázka. Povedala som vám, že v tomto live vysielaní vám zodpoviem na otázku, ktorú som sa vás spýtala v ankete a ste mi hlasovali, že o koľko percent sa mi podarilo za 18 dní znížiť protilátky. Ja konkrétne som mala zvýšené protilátky anti-TPO. Poviem ešte aj takú trošku históriu. Pred rokom a pol ja chodím do Unilabs, tam je norma na protilátky anti-TPO od 0 do 1. Keď sú od 0 do 1, to znamená, že sú v norme. Ja som ich pred rokom a pol na Vianoce mala viac ako 22. Oni v Unilabs počítajú len do 22, alebo uvádzajú na výsledkom. A keď je viac, tak dajú, že viac ako 22. Čiže ja neviem, koľko som ich mala. Možno som ich mala 50, možno som ich mala 100, neviem, koľko som ich mala. V Medirexe napríklad majú normu od 0 do 4 a už som videla, že niektoré ženy mali aj 1500, hej. Čiže ja naozaj neviem, aké som mala tie protilátky, proste boli viac ako 22. A postupne počas toho roka mi klesli na 10, potom mi klesli, minulý rok na Vianoce som ich mala okolo 6 a celého od posledných Vianoc, január, február, marec, ja si približne každé 2 mesiace chodím testovať tie protilátky, tak stále mi oscilovali okolo 5 a 6. Bola som na krvi, keď sme sa vrátili z dovolenky 22. augusta a to som ich mala 6,44. Ako sme sa vrátili z dovolenky, ja mám ešte peľovú alergiu, ktorá by the way sa mi extrémne zlepšila, ako robím tento experiment za 2,5 týždňa. Teraz v podstate dnes ju nemám, hej. Ani včera som ju už nemala peľovú alergiu. Je možné, že proste počasie, ale u nás je fakt, že teplo, čiže podľa mňa alergény ešte sú. Ale o tom som nechcela. Od 1.9., aby sa mi to proste dobre počítalo, som nasadila tento experiment, proste túto takú prísnejšiu eliminačnú stravu a bola som na krvi 18.9., dneska je 20., čiže to bol štvrtok a tie protilátky, čiže 1.9. boli 6,44 a teraz sú 2,93, to bolo 18. Čiže oni klesli za 18 dní o viacej ako 50%. A poviem vám, že ak by som toto vedela, vtedy, keď som mala objem štítnej žľazy 14 ml, teraz mám okolo 11, lebo proste ja som mala celé to obdobie, som sa snažila riešiť tú autoimunitu, ale sa mi to proste nedarilo. Akože poklesli tie protilátky, ale nie tak, že do remisie, tak som si mohla zachovať objem štítnej žľazy 14 ml a mohla som byť bez liečby. Ak už aj máte liečbu, stále má zmysel dostať sa do remisie kvôli tomu, že si zastabilizujete liečbu a zastavíte si pokles objemu tej štítnej žľazy, no a teda vyhnete sa ďalším autoimunitným ochoreniam, hej. Dobre, čiže toto som chcela, no a nakoniec som vám chcela povedať, že teraz v septembri, možno ste zaregistrovali, možno nie, aj maily som posielala, aj rôzne do storiek dávam, som pre vás, aby ten online program Štítna žľaza bol pre vás dostupnejší, tak som urobila akciu. Bežná cena programu je 197 €, je to 3-mesačný program, v ktorom je 13 modulov a je tam 10 hodín obsahu, ktorý vám proste pomôže zmeniť si životný štýl tak, aby vám proste bolo lepšie. Za mňa najdôležitejšie je proste energia, vitalita, dobrý spánok, hej. Tie protilátky za mňa sú až na druhom mieste, ale samozrejme každý môže mať iné ciele, ale s týmto reálne, aj s tými ďalšími vecami, ktoré som spomínala, ten program pomáha. Takže zo 179 € môžete si ten program teraz zadovážiť za 157 € a bežná cena programu je 197 € plus VIP kanál. VIP kanál je
vytvorila som kanál na Telegrame, kde vlastne ku každej z tých tém sa ma môžete opýtať a ja vám odpoviem, čo vám bolo nezrozumiteľné, ale najmä ženy sa tam pýtajú, že ja toto nemôžem, tak ako to môžem inak, hej? Čiže poradím, že ako si to pre seba upraviť, aby to bolo funkčné, hej? No a ten VIP kanál má hodnotu 80 eur, za toľko ho predávam, hej? Čiže vy môžete teraz v akcii získať ten program za 157 eur a ten VIP kanál, to znamená, že 4-mesačný kontakt na mňa, kde vám zodpoviem, čo potrebujete, budete mať na 4 mesiace zdarma. Takže toto som vám chcela povedať v tomto živom vysielaní. Dajte mi vedieť, že či to bolo dobré, čo sa týka kvality, zvuku, obrazu, či sa vám to páčilo, tie témy, ktoré som vám predostrela. A či by ste chceli niekedy, aby som ešte niečo takéto zopakovala. Napadla ma napríklad taká téma, že mnoho žien sa ma pýta na suplementy. Akože ja mám na to jednoznačný názor, aj taký všeobecný, aj potom taký iný. Čiže napadlo ma, že možno by som niekedy spravila živé vysielanie na tému suplementy. Alebo prípadne, ak by ste chceli, tak môžete mi navrhnúť témy, ktoré by vás zaujímali. Takže to je všetko na dnešok. Ešte vám želám peknú sobotu, peknú nedeľu a určite sa vidíme, počujeme, prípadne si píšeme. Ahojte, želám vám krásny deň ešte.